Líder demokratov NAD sa rozhodol ukázať tzv. Právnu analýzu na darovanie MiG-29 na Ukrajinu. Samozrejme, že na tlačovú konferenciu prišiel bývalý premiér Heger, ktorý si začína uvedomovať vlastnú mieru zodpovednosti. To, že hovoril niečo iné, než NAD, je vnútorný problém, ale samozrejme, toto verejnosť zaujíma. To, čo je, bolo a bude dôležité, na to treba upriamiť pozornosť aj v súčasnom období. Tak poprvé, NAD mával akože s analýzou, ktorá sa na ministerstve obrany Slovenskej republiky nenašla a ani v iných priestoroch úradu vlády. Treba povedať, že ukazoval materiál spracovaný sekciou legislatívy, ktorý bol pravdepodobne spracovaný pre pracovné potreby samotného exministra. A tu sa pýtam, ako je možné, že tento materiál bol v rukách dnes už bývalého exministra? Tiež by som upravil pozornosť relevantných orgánov na skutočnosť, či ukazovaná analýza nebola utajovaným materiálom. Čo by znamenalo, samozrejme, že došlo k porušeniu zákona o ochrane utajovanej skutočnosti, keď je to tak. Podotýkam, že ak nie, tak znova sa pýtam, prečo tento materiál nebol verejný, aby sa k nemu verejnosť dostala a bol plne k dispozícii. Predpokladám, že minimálne Národný bezpečnostný úrad by mal zbystriť pozornosť a sústrediť sa na naďovú previerku, ak ju má, a po prípade mu ju otvoriť. Lebo opakujem, zákon platí pre každého. Neverím totiž, že takýto materiál našiel bývalý minister v garáži, ako napríklad americký prezident Biden. Aj keď pri jeho výmysloch a zavádzaní verejnosti by som sa tomu nečudoval. V každom prípade podanie trestného oznámenia Ministerstvo obrany Slovenskej republiky podporujem. Ľudia potrebujú vedieť, čo bývalý exminister spôsobil Slovenskej republike a ozbrojeným silám Slovenskej republiky. Ďakujeme za sledovanosť, odber a like. Pracujeme na ďalších videách Vaša politická scéna.